Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yettim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Horské sedlo. Okľúčený nepriateľmi bráni zvyšok tvojich oddielov provizorné palisády. Ciele, povolaj 16 bojovníkov. Tých bojovníkov budeme umiestňovať na 4 body. Ľudia musia prežiť 30 sekúnd. Bonus, ľudia prežijú 60 sekúnd. Budeme používať operátor modulo, to je toto percento, na vyslanie bojovníkov na každý strážny bod. Potrebujeme povolať jednotky na obranu 4 bodov. Budeme preto používať operátor modulo s číslom 4. Pozrieme si pomocníka a typ 2. Operátor percento nazývame aj operátor modulo. Dajme tomu, že máme dve premenné, ktoré obsahujú hodnoty 12 a 5. Tak keď použijeme ten operátor modulo, tak 12% 5 nám dáva dvojku, pretože 12 deleno 5 sú 2 a zvyšok 2. Toto je ten zvyšok. Na tento operátor môžeme použiť na opakovaný prechod polom. Napríklad chceme povolať vojaka, lukostrelca, vidiečana a paladina. V tomto poradí a chceme ich povolávať opakovane. Tak preto si vyberieme ako typ toho, koho budeme povolávať nasledovne. Index toho pola povolávaných typov určíme tak, že budeme ten index, ktorý bude určovať index cykle for, a ten index i použijeme s operátorom modulo a budeme deliť dĺžkou tohoto pola, čiže štvorkou. Tak i sa bude meniť postupne od 0 až, pokiaľ bude určené, tak začíname s 0. 0, percento 4 dáva 0, pretože 0 deleno 4 je 0, zvyšok 0. To znamená, budeme povolávať typ na indexe 0, čiže vojaka. Potom sa i zvýši o 1, 1 deleno 4 je znovu 0, ale tentoraz je zvyšok 1. Takže povolávame typ s indexom 1, čiže lukostrelca. 2 deleno 4 je znovu 0, zvyšok je 2. Povolávame typ, ktorý má v tomto poli index 2, čiže vidiečana. 3 deleno 4 je znovu 0, zvyšok je tento raz 3. Povolávame typ z tohto pola s indexom 3, čiže paladina. 4, percento 4 je 1 a zvyšok je 0. Tak sa vrátiame na začiatok, povolávame vojaka. A vidíme, že sa to bude znova opakovať. 0, 1, 2, 3. Prípadne môže to ísť aj ďalej. 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. Takže, ak chceme dosiahnuť opakovaný prechod nejakým polom, tak použijeme operátor modulo. Tu máme definované pole pozícií. Tu sú obranné body. Tento prvý bod zodpovedá tejto pozícii. Toto je obranný bod s indexom 1, 2 a 3. Typy jednotiek, ktoré budeme povolávať. Najskôr povoláme po sebe 4 vojakov a potom 4 lukostrelcov. Máme 360 zlatiek, ktoré použijeme na nákup tejto zmesi vojakov a lukostrelcov, pričom tá zmes sa bude opakovať. To znamená, keď povoláme 4. lukostrelca, tak sa vrátime na začiatok a ideme povolávať znovu 4 vojakov a 4 lukostrelcov. Tu máme definovanú funkciu povolá jednotky.
Na riadku 13 si určíme, aký typ jednotky chceme povolať. No a na to použijeme ten operátor modulo. Zistíme si dĺžku toho pola povolávacích typov. A tu si zistíme počet tých jednotiek, ktoré sme už povolali. Na začiatku to bude 0, toto bude vždy 8. Takže 0, percento 8. Takže tie indexy sa budú meniť od 0 až po 7. Pretože zvyšok podelený 8 môže byť maximálne 7. No a ak máme dostatok peňazí na povolanie daného typu, tak ho povoláme. Tu máme definíciu funkcie veľ jednotka. Čo budeme robiť s tými povolanými jednotkami? Povolené jednotky sú naši priatelia, takže si nájdeme pole všetkých priateľov a budeme prechádzať tým polom priateľov. Zaujímajú nás indexy, tak použijeme tú funkciu range. Získame si prístup k priateľovi na indexe i. No a teraz si musíme zistiť, na ktorý obranný bod toho priateľa pošleme. Tak si vytvoríme premennú obranný bod rovná sa. Budeme deliť index priateľa číslom, ktoré nám určuje počet tých obranných bodov. No a to zistíme tak, že vydelíme to i dĺžkou tohto pola. To znamená, že budeme deliť číslom 4. 0% 4 dáva výsledok 0, 1% 4 1, 2% 4 2, 3% 4 3, 4% 4 dáva znova 0, pretože 4 deleno 4 je 1 a zvyšok je 0. A tento operátor percento, ako už vieme, dáva zvyšok po celočíselnom delení. No a nakoniec prikážeme tomu pomocníkovi, aby bránil ten obranný bod. Ale týmto získame len index obrany a ešte musíme zadostať k tomu polu. Prístup k danému indexu. To nám vráti postupne jeden z týchto štyroch obranných bodov, čo je pozičný objekt, a to práve ako cieľ potrebujeme obranný bod. No a tu v cykle budeme postupne povolávať jednotky a hneď im aj rozkazovať. Hneď ako nejakú jednotku vytvoríme, hneď ju aj pošleme na príslušný obranný bod. Takže najskôr, no nebolo to ani vidieť, sme povolali 4 vojakov, potom 4 lukostrelcov, podelili sme ich na obranu 4 obranných bodov. Vidíme, že naozaj tie obranné body bránia. Ak nie sú ogrovia, tak ustupujú smerom k ním. No a táto animácia nám znázorňuje velenie naši ľudia neprežili 60 sekúnd. Skúsime zmeniť program tak, aby hrdina, ktorý bude mať príliš malé zdravie, aby ustúpil. Takže ak
zdravie hrdinu je menšie ako, zistíme si maximálnu hodnotu zdravia a z toho nejakú časť, dajme tomu tretina, tak mu prikážeme, aby ustúpil. A presunieme ho niekde k hrdinovi 49-41. Takže 105-49. A riadok 41. Zatiaľ je zdravie našich bojovníkov v poriadku. Nemusel ustúpiť žiadny. Stále sa vojaci držia. Takže sme ani ten program nemuseli upravovať. Je tu aj ten náhodný prvok hry.